Narodila som sa tu ako vy. Plačem, keď počujem slovenskú hymnu a plačem, keď počujem maďarskú hymnu. Ja nemám rada. Priam ma to bolí, až mám chuť kričať. Keď z úst niektorých predstaviteľov Maďarov na Slovensku počujem, že my, Maďari, sa musíme zaoberať len sami so sebou. Nie, ja ako Maďarka žijúca na Slovensku nedokážem myslieť len na seba. Pretože ak sa budem mať dobre len ja a iní nie, ja nebudem šťastná. Verím, že my spoločne, ak budeme dávať pozor jeden na druhého a budeme si vážiť toho druhého, urobíme zázraky. Pretože našim domovom je krajina, kde sa miešajú kultúry. A práve to nám dodáva tvorivú silu. Srdce i rozum mi našepkávajú jedno meno. A tým je Korčok Iván. Iván Korčok je naša nádej. Spojme sa teda, Maďari, Slováci, Rusíni, Česi, to je jedno, spojme sa a poďme 6. apríla a vytvorme spolu našu lepšiu budúcnosť.